Čaute všetci, ja som Sakumor a vítam vás u nového herného videjka. Po dlhší době na mém kanále opět rozjíždím hororovečky. No a já si myslím, že začneme asi tak trošku netradičně, neboli začneme Garry's modom. Mám tu stiahnuté a pripravené nejaké mapy, pôjdeme samozrejme postupne, nebudem všetky mapy odohrávať v jednom videu, ale necháme si niečo aj pro příště takzvaně. V dnešnom videjku, keďže je to také štartovacie videjko v Garry's mode, by som chcel vyskúšať mapu GM Construct 13 beta a GM Construct Haunted. Ja už som teda tu Haunted hral, ale nehral som ju úplne že kompletne celú, takže neviem, čo všetko sa tam ešte také creepy nachádza. No a môžeme teda začať asi GM Construct 13 beta, pretože tu som si stiahol teraz a neviem o nej absolútne nič. Viem iba teda, že by mala byť nejaká posadnutá, alebo nejaká taká, takže uvidíme, čo to všechno přinese. Tak, môžeme to spustiť. Tak, co pak tady máme? Já si s dovolením givnem taký svoj setup, povedzme, ktorý tu mám v Gmode nastavený. Tak, tu už vidím, že tu je niečo nové. Toto není v originálnej mape. Jo. Iba malba, že tam niekto už stojí hneď takto. Dúfam, že Discord ma tu bude zase otravovať celé video. Tak, co pak tady máme, hele? Aby som to nerad nejak narýchlo prešprintovala, ale nechci predsa len necháme takú tú atmošku trošičku. OK, za mňou zatať nikdo. A to nejaký bazéníček, co pak to tady? Tady sem něco, možná... Aha. To jsem išel moc daleko, že? To jsou adresy. Chápu. Takže takto sa dostaneme. Jo, tady to už poznávam, ale OK, toto je celkom dobrá vychytávka. To je celkom dobře udělané, hele. To nevyzerá, že by sa tu akože niečo malo diať. OK, predtým než sa pozrieme ešte tam do tej temnej miestnosti, tak to skontrolujeme trošičku tady. OK. Halo? Chyba v Matrixu. Aha. Takže asi chyba v Matrixu, wait. Jo, to sa mi iba zdalo. Čo sa stane, keď pôjdem takto? OK, I got stuck. Trošku som sa stakol. OK. Prvá divná vec. A to ich tu ešte asi bude, že jo? Toto asi nič divná nebude. Môžeme sa teda pozrieť ďalej. Po tejto chodbičke. Jak je to dlhé, tak sa mi to moc nelúbi, popravde. Toto je čo, prosím, pekne? To je taký blbý pocit. OK. Tak, co pak máme tady? Pod schodíkom a nic. A jo, to je táto miestnosť. OK.
koukneme do zrcátka, ale tieto svetla sú iné. Tieto tu neboli. OK. A, jo. Hello. Oh. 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 Môžem ísť do zrcadla, jo? Wow. OK. Každopádne taký menší spoilerík. Hádej, jakú mám postavičku. No jo, je to z Voices of the Void, což taky plánuju teďkon stočit. By the way, ak sa pýtaš, prečo raz hovorím po česky, raz po slovensky, tak ja sám neviem, proste som asi len negramotný kokot. Budú teda videjka z Voices of the Void? No. Jen tam ešte něco řeším, takže chvíľku si ešte počkáme. Hej, ale tak tady něco fakt nehraje. To som akože teraz vstúpil do inej reality, alebo ako ja by som to rád zobral postupne, ne? Jakoby na proskačku, že jo. Do not open. Mention devil inside. Do not enter. Akože do steny nemám ísť. No, uvidíme. We will see. Takzvaně. Aha, ono je to zrkadlovo otočené teraz. Takže teraz je celá mapa otočená zrkadlovo. Wait. That's interesting. Teraz je asi celá mapa otočená zrkadlovo. What? Úplně jiná realita. Nemám zájem. Ale jo, já vím, že to chcete vidět. Teraz neviem, či som sa len ja nadýchol, alebo som počul také zvuky. Prečo je tam taká tma? Ne. Something deep down below. Ne. Ne. Tam ještě najdu. Nebu. Ale půjde. Meta. Hello. Okay. Hej! Piče. Som sa vážne teraz zlakol tej posratej žiarovky. Oh god, dobre. Aha. Hello. Ja tam počujem. To je tak nepríjemné. Hele, jakoby nechci nic říkat, ale já mám taky pocit, že toto tady nebylo. Co to je? Tam najdu. To bliká. Tam nejdu. Ta flashlighta sa chová nějak. To je... Flashlighta? Celé sa to chová nějak divně. Hello? Ne, tam nejdu. Odkedy jsem prešel tým zrkadlom, tak já to zkusím projít ještě jednou. Protože ono se to chová nějak divně. Toto tu bolo.
Počkaj, jak som prišiel? Ja som išiel tady auto, že? Áno. Exactly. Ja tu objavujem normálne nové cesty, ty pičo. Ahoj. A fakt je to zrkadlo bolo otočené. Ale ja sa chcem vrátiť, lebo to sa chová strašne divne tá hra. Jo, tady. Musíme přejít zrcadlem. A doufám, že to už bude OK. Jo. Dobrý. Můžeme jít dál. Už to je v pořádku. Už aj Iskana je v pohodě, OK. Anyway, počkej, teď tudy. Tyjo, to je interesting. Jak se celá ta mapa prostě zrkadlovo otočí. Teď kudy? Kudy jsem šel? Já jsem šel nahoru. To je jedno. Aj tak tam půjdeme, to je to úplně šumák. Oh. Ahoj. Kam běžíš? OK. Necháme týpečku, nech si dělá, co chce. A my jdeme teda na tu druhou stranu, takže tam už není nic, tam je... Ale ta budova byla prerobená, že jo? OK. Let's see. OK, čo jiné mi zostává? Let's go. To je taký pocit, jak by okolo mě něco krúžilo. A stolička sa pohla, kámo. Ja sa nechcem otáčať okolo seba. Ja tam vidím nejaké biele oči, že? Normálny, opatrne, tam, bezkys. Takže aj ten, tam je asi nejaký vchod. Excuse me. To bylo. OK. Zajímavá stolička, nic to nedělá. Někdo? Někdo umřel. Ale nevím kdo a kde. Tak, pojďme se podívat. Tam bylo. Nějaká skrytá šachta? Oh. Jako je tady nějaká divná textura, no. Trošku to urychlím. Hello. Preskúmame šachtu. Ale my jsme ještě nepreskúmali zvyšok tej mapy. Chcem ísť postupně, že jo? Mám strašně velkou citlivost myši, sorry za těžkuby. OK. Tak, tady jsme už byli, tam... Ještě asi půjdeme. Nebo jakoby on se to stále mení podle toho, jak asi chodíš. No, ukaž. Žádná
Cudzia entita tu zatiaľ není, OK. Co tady máme dále? Keď pôjdem takto normálne, tak čo sa stane? Zasnul to, OK. To je tá biela miestnosť. Tam asi? No jasné. Tam chodiť nebudem, lebo to zatvorím, takže a už v živote odtiaľ nevyjdem, takže to radši ne, OK. Môžeme teda vstúpiť do zrkadla, takže realita trošičku, áno. A inak tu není nič špeciálne. Iba veľké zrkadelko. OK. Tak, co tady máme dále? Ja chcem akoby postupovať hlavne asi opatrne, lebo Co? Hej! Co je? Co děláš? Přestaň! Co je? What the... Tak. Toto je viac cursed, než som predpokladal, že to cursed bude do piče. Hej, tady nemohol sa niekto na mňa napojiť, že ne? Nejaký hráč, alebo to však nehrajú toho mulťáku, ale tak toto vyzerá brutálne divne a máme už posledné 3 hápka. Ja nechcem. Kauč. Čo znamená kauč? Jakože odkašľať si? Ja si neodkašlem. Čo ti jebe? Co ti jebe? Ne. Hele. Klídek. Ja potřebuju health. Rychle health. Nějakej. Vole. Kde je health? Source. Health. Ja tu mám aj inventár. To som ešte nespomenul. Ja tu mám aj nejaké ďalšie mody. Konkrétne asi cez 270 modov tu mám nainštalovaných. Dobre, toto už asi nezoberiem. Jak to vymažu? Remover, jo. Ja mám totiž to prebindované tlačítka a... Mrtka vole. Kámo, co sa to tam deje? Ja mám totiž to prebindované tlačítka a... Keď stlačím Z-ko, tak to nemám na Ando, ale... Mám tam zmazanie úplne všetkých entit, což dělat nebudu. Protože samozřejmě môžu nějak poškodit asi ty skripty, nebo tu mapu, nebo nevím. Kámo, tak tam je to insane. What the fuck? Co to je? Piča. To je ryba kretén. Neviděli ma, že ne? A co jako mám čo robiť? Ja nemôžem ísť von. What the fuck? Co jako teď? Jak teď mám dělat? To je jako, že to je nějaký event. Něco jak další typeček zemřel. What the hell? To je jakože nějaký event, alebo jakože něco jak Voices of the Void. Eventy. Tady na mě děláte, jo? To nemůže být real hráči. Ne, to nejsou real. Jdi to piči. To je. What the fuck? Aj keď ono v dnešnej dobe sa už dajú tvoriť také všelijaké módy. Kámo. Tak co? Give me my set.
sa to furt spamuje, akože couch. Ehe. Ja neviem, co mám ďalej dole. Co to je? Môžem ich zajebať? Aha. Typeček asi dole. Tu sa zobrazuje nejaké štveračky. Hello. Tam sú ešte nejakí typci. Tak toto je divné. Definitívne. Dobře. Všade tie... OK. Got it. Sem som ísť úplne nechcel, ale tak čo iné mi zostáva. Ne. Proč mi to děláš? Ja nejdem k tomu týpkovi, co to je? Oh gosh. OK. Teraz bude jumpscare, že? To mám strašne nahlas. Teraz nebude jumpscare. Nebude jumpscare. A zase sa to... Oce je tá stolička otočená? Jakože mám ísť vždycky tam, kde je tá stolička otočená, lebo... Wait. Ono sa to chová ako teleport. Keď idem sem, tak je tam taký preblík. Jak keby ma to teleportovalo. Zajímavé. Velice zajímavé. Jak to tady vypadá, už je klid. Je to niečo počujem. Jebe. Co to je za mapu, vole? Pohodě, ale duchové, že jo. Asi tam úplně teraz ísť nechcem. OK. Got it. Zase? Oh gosh. Rychle. Tam. Ne. Co to je? Oh my goodness. Crazy. That's really crazy. Zas to sú typci. Hej. World. OK, mňa práve posadol očividne démon. What the fuck? A sú preč. Sú preč. Zajímavá mapa zatiaľ, musím povedať. Je to v skutku zajímavé. Toto je by the way môj inventár, to je vlastne z tohto módu, takže to není nič, čo by pridala táto mapa. OK, poďme sa pozrieť teraz do tejto budovy. Oh. Hello. Že asi nic nepovíš, co? To sú ako keby duchové, alebo niečo také zajímavé. Reálne to len na tejto mape strávime asi cez hodinu. Keď nie viac, OK. Ďalší typek tam proste len tak behá. To je asi normálne. Očividne, jak tak vidím. To je velice normální, očividne.
Sorry za tie záškluby, ale ja za to nemôžu, hele. Jakoby ja môžem ísť teoreticky nahoru, že jo. Proč by ne, ale... Dúfam, že to bude zase nejaký infinite loop, ty vole. A jo, aha. Nechci nic říkat, ale něco mi tady nesedí. Buď jsem už iba jako kokot. Proč je ten typek teraz? Co? Já k tomu nerozumím. Nebo možná už rozumím. Aha. Jaká tabula. Čo je toto? Netopiere. Kam jde typek? Hej! What are you doing? You need me. OK. Pohodě. Já fakt nechápem, co se na této mapě zatiaľ deje, ale jo, je to cursed, takže... Ahoj. No nebudu se k tebe přibližovat. OK, prostě typeček si tu stojí. V pohodě. Hezky. Tam. Stůj. Musí se stále něco dělat, taká otázka. Jakože ani chvilku oddychu, že? Chvilku tichučko a... Ne? OK, čo je tam hore? Nevidím tam. Nevím. Ale nevím. Hello? Co ty chci zač? Oh no. OK. Takže takéto to na mě nastražené, jo? Oh. Pozeraj kam šlapeš takzvaně. Jasné, že zmizol. Teraz sa otočím. Chvíľka ticha. A nic, okej, iba moja lebka. Očividne. Got it. Nejak podozrivo to laguje tak trošičku, tak sekanie to ide. Taková sekaná je z toho. Ale no tak, však teraz som tam bol. Aha. Takže asi iba nejaký skript. A mám tam ísť akože znovu. Čím akoby niekto chodil. Nejdu tam. Nic tam není. Jo. Lepka. Ahoj. OK. Co tady máme dále? To jsme asi teda prešli všetko, takže teoreticky môžeme ísť teraz pozrieť do tej šachty, že? Čo sme tu naobjavili. Ahoj, OK. Zas tam počujem nejaké zvuky. Čo to je? Ne. Zas typci sa spawnujú. Ale to som teoreticky bezpečí, ne? Oh.
Kamo, čo to je za hudbu? To sa mi nepáči. Mne sa nelúbi tá hudba, fakt, že ne. To je týsek. Nemôžu ani rozbiť. Čo sa to zase deje? To nemá konca toto. Klídek. Já chci žít. Třeba. Ne. Nech mě. Nechaj ma. Ještě mi budeš zhasínať flashlight. Taky dobrý. Vím ještě něco remove. Tak. Zase si musím doplnit health. Tak. Tak, hezky. Ten spam je hrozný a to je jakože chat. To je chat. Ach jo. What the f... OK, got it. Nech mě. Já jsem hodnej kluk. Je prostě kreslia na stěnu. Tak what the fuck? Hoši, klid. Kam by som sa tak mohol ukryť teoreticky, že kde na mňa nemôžu? To je zas infinite loop, ty vole. No vidíš, že to ide. Je. Tak tam najdu. Jaj. Jaká by som išiel ven, že jo, ale typci by to... Na mňa. Nic. To sa musím prečkať. Oh no. No už to vyzerá, že sa skončilo. OK. Pozrieme sa teda ešte do tej druhej časti tam. Let's go. Tudy. Kam to vede? Jo, to je takhle. Zas počujem hudbu. No to je iba tuto. Vždycky. Tak nic, vyjdeme tudy. Jakoby nebyla tady před chvilkou trošku jiná kresba. What the heck? To jsou ty týpci asi, jak spolu bojují vonku. Nějaký dron, nějaké světlo. What? Zajímavé. What? A bylo to preč. OK. Ale jakoby aj stěna se chová tak trošku divně. No jo, skripty, že jo. Tak, podíváme se. Okay. Prečo to... Ej. Nezhasínaj flashlight.
Ja sa trošku bojím pohybovať po tomto otvorenom priestranstve. Holka, ako tebe to dokedy ešte bude baviť? What the heck? Čo sa to tu deje? Ja zase počujem ten oný debil. Ach jo. Tak se podíváme ještě do dolu, no. To tady najdeme, nenajdeme. Jo, tady je zase to světlo. Tož absolutně nechápem. Takže to světlo necháme světlom. Co pak tady máme dále? Stojacú postavu tady máme dále. Oh. Tam bude jumpscare. Ach jo. A ta postava nemizne. Hello. Hello. Ja. Aha. Miestnosť plná duchov. Ono ešte samozrejme aj ten opačný svet má niečo do seba. Keď prejdeme cez to zrkadlo. Což teoreticky tam by sme sa mohli podívať na budúce. Jo, to je... Ja, že tam niekto už zase nejaký typeček. OK, čo máme tuto? Jo, tuto vyjdeme. Aha, tuto vyjdeme tu. OK. OK. A tuto ideme zase do toho bazéna. Jo, chápu. Tam ale teď jít nechci. Já si myslím, že jsme to asi pozreli celé. Zase ten typek tam bungee jumpingoval, ty pičo. Okay. Pane, vy jste tady byl? Jsem vás přehlídnul. Oh. Typek někde zajel. Ale mne sa zdá, že to je jak keby úplne random. Tie eventy aj všetko to. Hello? Hello? Oh. Nikdo. Nemajú tu byť nejaké schody alebo dačo? Že by sa tam dalo ísť? Asi na co? Nič podozrivé. Nič. Tak jo, sme na druhej mape, ktorá sa nazýva GM Construct Haunted. A táto mapa by mala byť teda o niečo menej strašidelná ako tu, čo sme hrali teraz. Ale to sa samozrejme uvidí, pretože akože niečo poznám z tejto mapy, už nejaké také... Toto napríklad OK. Tak predsa len táto mapa dokáže prekvapiť. Well done. Takže to by sme mali prvý taký záhadný eventíček, alebo čo to je. Inak táto mapa by mala byť normálne ako originál, jo. Takže tu nie sú žiadne také pridané veci. Ale ako, je to zajímavá mapa tá prvá, tá bola fajn, jak bola rozšírená. To sa mi páčilo. OK, tu máme nejaké... Ty vole, jak mi tam vždycky
automaticky glitchne do prdele. OK, všetko v pořádku. Zatím. Ak som teda pochopil správne, tak na tejto mape by sa mali vyskytovať iba nejaké čierne postavy. Hello. Mr. Kell, alebo Dr. Kell, či jak sa volá tá typka z Voices of the Void. No, zatiaľ tu není nič také zvláštne, OK. A teraz keď sa vrátim, stane sa niečo? Či? Ne, nič. Takéto ojeby nefungujú? Asi ne, dobře. Takže jdeme nahoru. Tak, nic, v pořádku. Pozrieme sa sem do tejto budovy. Trošku zrýchlim tempo. Hello. Neviem, či som to bol ja, alebo som čo počul. Oh. Ahoj. Ja, toto je tá originálna budova. Ale ani to nevyzerala špatne. Jak sa tam dalo ísť úplne hore, to bolo v pohode. Tá bola veľce v pohode. Predpokladám, že v vode asi nemáme nič také zajímavé. Dobrý. Oh. Ja tě tam viděl, hochu. No a táto mapa je asi zrejme iba o takomto čiernom mužičkovi, ktorý sa proste sem tam objaví a iba pozoruje, jak voják na pozoru. Môžem sa ešte podívať. Môžeme teda prejsť toto. Sice bude to creepy, ale od tohoto hrajeme, že jo. Okej. Niečo zvláštne? Ne. OK. Keby sa tu reálne objavili nejaké biele oči v tej tme, ja tú hru instantne vypínam. Proste ne. Akože hororovky mám rád, ale zase odtiaľ potiaľ proste čierne oči, ale respektíve biele oči v tme, to fakticky nemusím. Ale to samozrejme neznamená, že také mapy nebudeme hrávať. Samozrejme, že budeme. Tak, tady sa to asi nedá, predpokladám. Ne, toto ne, okej. Okej. Tak, co pak se tady ještě nachází? Vidím, že chyby v Matrixu tu nejsou. Ja tak pozerám, či niečo náhodou neuvidím, ale asi ne. Okay, jedna strana, druhá, OK. V pořádku. Dobrý. Ale tak trošku to seká. Jak keby sa spúšťali nejaké skripty alebo niečo. Nevadí, prejdeme sa takto a budeme sledovať, či niečo neuvidíme, ale asi ne. Určite nezabudni dať like na toto videjko, jo. Děkuju za like. Děkuju. Černý mužiček ti taky poděkuje z této mapy. Ano. Jo, to je iba anténa. Nebo satelit. Okay, nothing special here. Ne.
Nič. Nič špeciálne. OK. Pozrime sa teda ešte raz dole. Možno spustíme nejaký skript. Neviem teda v akom poradí by sa malo chodiť takto hore dole, ale vyzerá to, že lice v klídku. Nič. Vidím, že cez zrkadlo sa ísť nedá, to je proste originál. A jo, tu sú takéto svetlá. OK. OK, zasneme? Ja to zasne iba tu. Čo vlastne to svetlo? Kde tu je to svetlo? Nevím. OK. A to je akože všetko z tejto mapy. Akože nič viac sa diať nebude. Nejaká slabota, ne? Nebo možná, když takhle projdu. Ne. Tak to je asi všechno. Alebo ešte jedna možnosť, že sa to nespúšťa tak často ako v tej prvej mape. Tož len pridáva na tej strašidelnosti, bych povedal. Mrkneme tady. Možno keď pôjdeme takto, tak spustíme nejaký skript. Ale asi ne. Asi ne. Ale to by sa určite malo niečo diať. A hele, typeček. Zrcadlo nic. Tudy ma niekde šel. Poďme ešte jednou. Nič zvláštne. Čo keď tu spavnem niečo? Jak to bude reagovať? Nothing? Nič? Vážne? OK. No nič. Takže asi všechno z mapy. Respektíve asi tu ešte nejaké eventy budú, ale už aj takto video je dosť zlé. Takže toto boli dve mapy, ktoré sú tak trošku cursed. Takže tak, ja vám ďakujem všetkým za pozrite tohto videjka. Hoďte tam like, odberík a napíšte niečo dobré do komentáriku. Úplne hocičo pre algoritmus. Tak jo, děkuju, vidíme sa u ďalšieho videjka a zatím ahoj.